Zástup známych tvári, hercov komediálnych žánrov a deti, či už narodené alebo nie, hrajú How to Expect When You Are Expecting. V našich kinách v preklade Ako porodiť a nezblázniť sa. Pregnancy sucks. Making a human being is really hard. I have no control over my body or my emotions. Scare bear, I'm sorry. All I want to do is punch you in the face. Za vznik snímky môže svetový bestseller a úspech jej má zaručiť zase raz trailer, ktorý naženie diváka v očakávaní humoru do kinosály. A ten nebude sklamaný, ak očakáva zahrnček originál amerického humoru. Televízna cvičiteľka Jules zvíťazila v americkej verzii súťaže Let's Dance, parádnica blondínka v podaní Cameron Diaz a jej o nič menej atraktívny partner nad hlavou zvierajú pohár a priznajú sa k romániku, ktorý spečatili tehotenstvom. Na to sa budúca mamina povracia na trofej. To je kúsok príbehu romantickej komédie, v ktorej tehotenstvo prevráti život na ruby piatim párom a ponúka aj plynatosť, zápchu, akné a ostatné veci súvisiace s prípravou na materstvo. Kto čaká príjemný humor na štýl Lásky nebeskej, možno bude trochu sklamaný. Situácií, kde sa človek môže zabaviť, je na komédiu trochu málo. Vyrovnať sklamanie ale môže hviezdne herecké obsadenie. Hoci už dávnejšie sme sa presvedčili, že bez dobrého scenára, respektíve príbehu, to nejak nefunguje. Look at her. She's wearing six inch heels. Oh, she's like a magical pregnancy unicorn. Okrem Cameron sa dá tešiť na Elizabeth Banks, Jennifer Lopez, Chasea Crawforda, Chrisa Rocka a tak ďalej. Ako porodiť a nezblázniť sa režiséra Kirka Jonesa trvá 120 minút s prístupnosťou od 12 rokov.